Vám sa už párkrát stalo, že ste nastúpili do auta, naštartovali ste, ozvalo sa na vás nejaké veľké píknutie, alebo na vás bliklo tzv. Hladové oko. A neviete si nikdy povedať, že ako ďaleko dovedete. Tento problém každý študent pozná určite. A my sa rozhodli, že to vyskúšame. Koľko odhaduješ, že prejdeme? Máme rezervu, teraz sa nám rozsvietila, dodali sme toľko benzínu, aby presne sme mali rezervu na nádrži. Ja by som tomu dával takých 50 km. Ja by som povedal 70, možno aj viac. No, v každom prípade ideme smerom Senica. Smerom Senica a budeme sa snažiť jazdiť úsporne, keď na nás kúká to hladové oko. No, Senica je 87 km, takže ak dojdeme do Senice, tak sme dobrí. Pôjme. Bude konečne prvý objektívny, ale zároveň užitočný test, ktorý vám ponúkne. Stupava! Ideme cez Stupavu? Šugríka nemá, pošielem v tom. Práve máme 34 km, teraz nás skočilo. Čím viac sa blížime k tej, povedal by som 60-ke, tak už to začína byť napínavé pomalé. 60 podľa mňa určite zvládne. 70 tiež podľa mňa. 70 to už je dosť. Nemôžeme prejsť viac ako 100 km. To určite nie. Neexistuje. Na rezervu neexistuje. Ty si aký predpisov. Preto to som pribrzdil. Ma to nejak netankovalo, ale... O tankovaní zatiaľ ne... 75 km. Senica 11, to znamená, že by to malo byť po Senica 7. Sme tu 85 km. Neuveriteľné. Ja tomu neverím. Ja, stále ideme. Ale kam? Ďalej sme si mapu nepozerali, že hej? Ne, ako ja viem zhruba. To by sa tam mali byť mijavé, takže... Podľa mňa teraz jediné, čo my spalujeme, je ten prach usadeniny a voda, čo ostala na spodku nádrže za tých 13 rokov, čo toto auto existuje a nikdy nikto to odtiaľ nevyčerpal. Sme mijavé. Kam teraz? Kam ešte? Ja neviem, čo je. Prezva pod bradlom. Teraz hľadaj... Ješťák 27, Vrbové 19. Národný dom Štefánikov. Máme cajci! Strašný. Dedina. Jaj! Sorry. Ja, že si robíš srandu. Ja som sa fakt nechal uniesť. Čo sme tým vlastne dokázali, nie že to auto má malú spotrebu. Ale že tá indikácia z rezervy je absolútne odveď svetu. 137? To nie je možné. S energiou a benzínom sa nám míjalo aj svetlo. Tak to je prvýkrát, čo sa chcem, aby mi došiel benzín. A naozaj ako... Už neverím, že mám nejakú...
zmena taktiky nakoniec priniesla výsledok. Áno. Plyn, končíme. A ešte ideme, ale... A zdohol na motor. Finito. Čo je? Došiel nám benzín. 165 km na rezervu. Neveríme sami, že to je vôbec možné. A ako vidíte, je tma, lebo sme s tým nerátali, že dojdeme tak ďaleko. Nie. A sme späť v štúdiu. Zistili sme, že náš palivomer je silný pesimista a kontrolka rezervy sa nám rozsvietila už pri 9 litrov paliva nádrži. Z čoho vyplýva, že je to viac, ako udáva výrobca. Tým pádom sa nemusíte báť, že by ste neprešli takých 60 km na rezervu, a to na hociakom aute. Napriek tomu vám silne neodporúčame skúšať toto, čo my, na hlavne novších autách a úplne dôležité, na dieslových autách a úplne najhoršie na nových dieslových autách. Tam to určite neskúšajte, lebo si môžete poškodiť auto. Takže to je pre dne všetko a dovidenia na budúce. Teraz niečo také vtipné, akože nakoniec. Vtipné. Poďme spať.